3-litrový turbodiesel spolupracuje s 9-stupňovou automatickou prevodovkou a to je hotový balzam na dušu. Jeho najväčším bonusom je veľký krútiaci moment s maximum 620 Nm. Prevodovka sa pritom stará, aby pracoval v optimálnom režime. To znamená, že keď je krútiaci moment plne k dispozícii. Nový Mercedes 3D, jeho 5. generácia, má sebavedomia na rozdávanie, ale aby sme boli spravodliví, tak trochu klame telom. Jednoducho nezaprie dizajnerský rukopis menšieho C-čka a takisto vlajkové lode S-ka. Tí znalí motoristi si nové E-čko skôr pletú s menším C-čkom, čo je paradox, pretože nová generácia v porovnaní s tou predchádzajúcou na dĺžku narastla o 4,5 cm. Šesťválec si ševelí veľmi kultivovane. Aj keď Mercedes tvrdia, že keď vidlicovi nahradí radovi, tak by to malo byť ešte lepšie. Ale nemám pocit, že by ma nejak otravoval hluk od motora. Skôr vnímam akustické odvalovanie pneumatík. Prevodovka radí veľmi jemne a plynulo. Počas takej bežnej štandardnej jazdy jednoducho nevnímam, kedy preraďuje. V športovom móde počujem motor a jednoducho vnímam tú prudkú akceleráciu. Prevodovka nie je odstupňovaná vyslovene na nemecké diaľnice. Deviatku pri 130-ke neradí len sviatočne. Je tam zaradená permanentne. Samozrejme, pokiaľ sa nedostanete do nejakého prudkého stúpania alebo nie nejaký ostrý protivietor. Prevodovka sa snaží otáčky tlačiť do takého optima, to znamená tých 1500 otáčok. A komu by sa zdalo, že to je veľa? Prepne si do ekonomického módu a vtedy sa otáčky prevalujú tesne nad voľnobehom. Auto má šmrnc z každého uhla pohľadu. Mne osobne sa veľmi páči dlhá predná kapota, kabína posunutá dozadu a krátke veko kufra. A jeho prednosťou je nízky koeficient odporu vzduchu 0,23 a radí ho tak na vrchol vyššej strednej triedy. Už prvý pohľad do kokpitu prezrádza, že v tomto prípade treba zabudnúť na rokmi osvedčenú klasiku. Tu a teraz cítiť modernu bez lacných efektov, veď sedím v prémiovom Mercedese. Dominantou, aspoň podľa mňa, sú dva obrovské širokouhlé displeje, ktoré sú zakomponované do súvislého celku. Keď si predstavíte turbodiesel, 6 válec, 3 liter s výkonom 190 kW a priemerná spotreba pod 7 litrov, nemusím to ďalej komentovať. Ak sa rozhodnete investovať, rozhodne sa oplatí priplatiť si za pneumatický podvozok. V kombinácii s veľkými 19-palcovými pneumatikami musím oceniť jeho taký vláčný prejav. Bezpečne odfiltruje všetky nerovnosti a nad zvlnenou vozovkou vás prenesie naozaj s málo výdanou noblesou. Pri ostrejších dynamických prejazdoch zákrutami cítiť, že Mercedes hodil nejaké kilogramy. Mám pocit, že je ľahšie ovládateľný. Nemám pocit, že pracujem s takou veľkou zotrvačnou masou. V oblúkoch sa správa auto neutrálne, ale ak to pri výjazde s akcelerátorom presolím, masívny krútiaci moment okamžite otrhne zadok, ale v tej chvíli zasiahne elektronika a okamžite ma umravní. Ja ako vodič mám k dispozícii virtuálny prístrojový štít. K dvom budíkom si môžete navoliť buď výstup z palubného počítača alebo navigáciu a tá je paralelne prepojená s centrálnym displejom, ktorý slúži ako výstup multimediálneho systému. No a centrálny displej sprostredkuje veľmi kvalitný výstup zo sústavy kamier. Už som spomínal, Mercedes má veľké displeje, ale nie sú dotykové. Všetko ovládam cez dotykové plošky na volante alebo cez touchpad. Je tu samozrejme aj otočný ovládač a musím povedať, že počas jazdy som ho oveľa viac využíval. Je to bezpečnejšie. Ten touchpad je zábavnejší, ale odvádza to predsa len pozornosť od cesty. Čo musím oceniť, sú tu manuálne ovládače na klimatizáciu. Kufor, na tom sa nič nezmenilo, objem má 540 litrov, ale ten vstupný otvor, to je prosto sedan, s tým sa nedá nič urobiť. Ak sa niečo zakotula k zadným operadlám, to je problém vybrať. Jazdím síce na ramfletoch,
ale rezerva mi tu chýba a ja by som bez nej asi nejazdil. V prípade Mercedesu triedy E jednoznačne platí známy výrok. Na dobré sa ľahko zvyká. V prvom rade to auto sa páči. V mojom okolí nebol nikto, kto by mal iný názor. V druhom prípade to auto ponúka posádke v danej triede naozaj nadštandardný komfort a takisto aj kvalitu. No skúste to, chlapci, rozbehnúť na 120 a ideme na to. Idem si vyskúšať autonómne riadenie. Pustil som si tempomat a ideme na to. Priznám sa, mám rešpekt. To auto nestojí 10 eur, ani 100, ani 1000. A mám rešpekt voči tomu, či to naozaj pôjde. Rozsvietila sa mi zelená kontrolka, volantík a auto ide samé. Orientuje sa podľa vodorovného značenia alebo sa chytí auta predo mnou. A keď nie je nič, tak registruje zelené lúky z vodidla a potom vystredí to auto naozaj takým spôsobom, že ide stredom. Áno, už ma upozornil, mám sa chytiť volantu, chytil som sa a ide zase sám. Neviem, či ste si vy uvedomili, ale ja áno. Podľa európskej normy by to malo ísť 12 sekúnd, ale Mercedes si povedali, že oni sú Mercedes. Ide to 30 sekúnd. Idem po R1, kde sú dosť ostré zákruty. A som zvedavý, či to auto to zvládne. Či pekne pôjde tak, ako má, alebo ma bude stresovať. Čaká ma ostrá zákruta. Nedržím sa, ale ruky mám pripravené. Keby náhodou. Na tempomate mám 121 km za hodinu rýchlosť nastavenú. Chytil som sa volantu. Dobre. Ide. Točí. Točí. Krásne to zaberá. No, idem sám. Ale teraz to príde. Tu mám nohy, tu mám ruky. Zákruta je dosť ostrá. Dobre, mám sa chytiť. Chytil som sa. Dobre. Dokonca koriguje bočný vietor. Stále ide sám. Ďalšia zákruta doľava. Plná bomba. Zákruta doľava je dosť ostrá. Dobre. A teraz spravil to, že prešiel do pravého pruhu a chytil sa toho auta, ktoré ide v pravom pruhu. No, teraz ma stresoval, teraz sa na mňa vykašľal. Musel som sa chytiť volantu a korigovať to riadenie. Mercedes sú pyšní na toto autonómne riadenie a chválili sa dokonca tým, že keď zavesím na volant banán, cíti odpor, dám do navigácie, kam chcem ísť a on ma tam dovezie. Ale vraj nemám vešať v Mercedese na volant banán, že to sa nehodí. Ani by som si to netrúfol úprimne. Autonómne riadenie v novom Mercedese triedy E funguje. Prečo to moje očakávanie? Pretože v prvom rade ide viac ako 12 sekúnd, ale sú tam tie stresové situácie, kedy som si nebol istý, a musel som chytiť ten volant, aj keď sú bočné senzory a on jednoducho sa dokázal v poslednej chvíli tomu vyhnúť, ale to už je naozaj ten stres, ktorý si myslím, že by sme ani nemuseli. A z tých všetkých aut, ktoré som mal možnosť si vyskúšať v rámci autonómneho riadenia, je nový Ečkový Mercedes na tom jednoznačne najlepšie. Nové Ečko má nielen autonómne riadenie, ale aj autonómne parkovanie. Sám som zvedavý, ako to funguje. Senzory vyhľadávajú voľné miesto. Vyhľadáva sa parkovacia medzera, on to aj vypíše. Na zaparkovanie zastavte. Potvrdím to. Dám R-ko. Pustím všetko. Dokonca aj bliká, že ide sem odbočiť. Tu mám nohy, tu mám ruky, priatelia. Alebo to môžeme urobiť ešte inak. Opäť našiel miesto, ale teraz ho necháme, nech zaparkuje sám. Potvrdím, dám P-čko, odopínam sa, beriem si tablet
nadväzuje za spojenie a krúžim prstom. Sám sa naštartoval. Zdvihnite prst displeja a vám nepretržite krúžiť prstom po displeji. Auto duchov sa pohlo. Našiel si medzierku a už krúti. Je to čarovné stať pri tom aute. V aute nikto nesedí a on si krúti volantom. Brzdí sám. Aj sa pohne sám. Tak, podarilo sa. Jupi! Sám som neveril. Fakt som bol zvedavý, či to dokáže to auto. A to auto to zvládlo. Manéver je ukončený. Koncová poloha dosiahnutá. Potvrdím OK. Auto je zamknuté. A môžem ísť spokojný domov. Alebo na nákup. Technický potenciál tohto auta veľmi priblížil hranicu medzi bežným štandardným autom, ako ho poznáme, a autonómnym autom.